Pocit, príde mi to také rodinné, také príjemné, tým, že je tu málo ľudí, že poznám Peťku, tak, že je to také komorné, lebo ja som není modelka, ja nefotím veľa, lebo na to nemám čas a nerobím to, pretože si myslím, že to ani nepotrebujem a nechávam to pre radšej modelky a mňa ako také fotenie celkom niekedy bavilo, pretože sa pritom nemusíte nič učiť. A v podstate sa len užívate, krášlia vás, ste v nejakých pózach. A ako niekedy závidím tým modelkám, ale je to určite ťažká vec. Práca, že vydržať v nejakej polohe, ale nemenila by som. Nie? Nie je podľa vás, že sú ťažšie ako modeling? No, tak neviem. Ja si myslím, že každé povolanie je určite ťažké, ale my sa zase musíme učiť strašne veľa textu. Modelky sa nemusia. Možno v tom, ale vydržať v nejakej póze určite je ťažké, lenže my zase na javisku, keď máme šikminy. Preto mňa niekedy kritizujú, že nie som zladená, alebo mám nejaké jarmilky na nohách, ale kto vie, ak mám jazničené nohy, stopánok na javisku. Takže ja kašľam niekedy na módu a proste oblečím sa pohodlne, to je pre mňa najdôležitejšie. Nejako by som mala vyzerať, mňa to dosť akože netrápi. To bola presne ďalšia otázka, že tu máte skôr také elegantné a vysoké opätky. Či sa tak obliekate aj v súkromí, alebo čo preferujete? V súkromí sa vôbec tak neobliekam, v súkromí mám tenisky a gate a tričko. Ale samozrejme, keď idem niekam, tak sa akože sa snažím trošku obliecť pekne. A opätky používam naozaj na nejaké párty alebo na nejaké vyslovene oblastné večierky, kde sa to teda vyžaduje, aby sme vyzerali trošku ako ženy. Ale bohužiaľ, tým, že mám stále všade v práci opätky, tak nosím na nízkom alebo tenisky. A z týchto outfitov, čo sú tu, vybrali by ste si niečo? Tak určite áno, dá sa to všetko skombinovať, len ešte stále mám pocit, že sú to také, aj tie nohavice také skôr letnejšie veci, predsa ide len zima. Ten kabát je krásny, tie topánky, aj tieto, ktoré mám na nohách, sú krásne, len ja v tom by som nevydržala chodiť napríklad. No aj šaty sú krásne, len vždy rozmýšľam, že kam by som si ich dala. Na čo mám doma krásne veci, však niekedy sa hodia, ale radšej používam tie, ktoré by som mohla dennodenne nosiť. Aj tie šedé šaty sú krásne, aj ten sveter. Také na bežné nosenie mám skôr veci, by som si vybrala. A doma v skrini máte skôr veľa vecí, alebo málo, ale kvalitných? Málo a kvalitných. Ale trička mám, samozrejme trička máme viacej. Aj pyžama, rifle. Rifle tie mám teda dosť. Ale je pravda, že tým, že ich často nosím, tak ich naozaj všetky nosím. A idete do parku s dieťaťom, do školy, do práce a tým, že som z nich veľa, tak nemôžem nosiť jedný rifle týždeň, hej, takže si to musím často obmieňať. Posledná otázka, mimo módy, vráti sa Ivanka k Jakubovi? No dúfam, že nie. V žiadnom prípade.